No už som si myslel, že sa nepridáš. Michal Hudák je tu s nami. Dobrý večer. Dobrý. Marian Čekovský. Dobrý večer. Usmiatý. Žarkán. Dobrý večer. Peter Novák samozrejme. A Ďuro Šokotavače. Dobrý večer. Ja nemám. Vladovoština! Počkajte, dajte mu čas. Tvár. Daj mi čas, ešte zabávaj ľudí, prosím ťa. Vladovoština, teraz si namaluje svoju tvár. Výborne, krásne. To, čo som stihol. Odhad výborný, všetko. Šarka má premiéru v rúšku. Áno, áno, ja mám čistú, mne ešte vonia. Aj. Čo si ty chcel povedať? No nie, si myslíš, že si, že si dlho doma. Hej. Nie, oni si pekne perú, žehli, akurát mi hovorili, že ako si to mám všetko potom doma oprať a vyžehliť, aby tak, mi zase krásne vonilo. U nás sa ti dievčatá o to